také ohrabanúčke. Podziaľky. Do misočky si daj. Tu si daj do misočky. No, hrozienko, a z misky si ber, dobre? Z misočky si ber, hrozienko. Robík. No, pozri sa, kde je tatínko? Kde je tatínko? Kde je tatínko? Kukuť. Kde je tatínko? Jaj, tatínko náš. Ja som tam zvyktujem, jak zvlášť mi hned vidno, však. A táto nič nepovie. Ivana teraz je doma, lebo mi vrala, že cez víkend sa chystá umývať okna. Riešili okna nejak. Robík. Robko. Robík. No? No, fajn mám toto. Čo to papinkáš, Robko? Hrozienko? Hrozienko papáš? Pomaličky. Budeme tu potrebovať niekedy kávovár? Asi nie však. A odšťahovač taktiež nie však. Tu asi nie.